každý má svoju pravdu. Keď ich chceš všetky spoznať, musíš byť ochotný sa za nimi aj do pekla vybrať. Sám som tam bol niekoľkokrát. Pavol Nemeš, autor knihy Rovnica sveta. Knihu si môžete zakúpiť v našom e-shope na stránke slobodnyvysielac.sk. Počúvate Slobodný vysielač. Rádio, ktoré vás spája. Mainstreamové médiá, zavádzajúce správy, bezprecedentná cenzúra, prekrúcanie faktov, nálepkovanie nevhodných. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvate informačnú vojnu Slobodného vysielača. Programom vás prevádza Norbert Lichtner. Dobrý večer, je 28. októbra roku 2013. Od mikrofónu v štúdiu v Banskej Bystrici sa vám prihovára Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme dnes minimálne do 23. hodiny. Dnes máme na agende dve témy. A prvá je petícia pre vyslovenie dôvery vláde Slovenskej republiky. Mojím hosťom bude pani Helena Mezenská za chvíľku. A druhá téma je vlastne o, idú voľby do VUC-čiek a budem tu mať niekoľko Rómov na čele s pánom Františkom Tankom a budeme sa baviť o kupovaní týchto rómskych hlasov, kto čo ako robí, aké majú informácie. Ja sa teda pokúsim teraz zavolať pani Mezenskej a pozrieme sa na tú petíciu, ktorú oni vlastne, alebo ona dala dohromady. A budeme sa vlastne baviť o jej obsahu. Dobrý večer vám prajem, zdravím vás. Dobrý večer. Tak, pani Mezenská, chcem sa vás pýtať, než začneme sa baviť o tejto petícii. Dneska bolo nejaké hlasovanie ohľadne nejakých ľudských práv alebo niečo v parlamente. Boli ste u toho? Pritom? Viete čo, ja som mala dnes rokovanie ohľadom práve mobilizácie a vyššej miere aktivite zapojenia sa do petičnej akcii na klube, takže z dobra som nebola v plene, nesledovala som vývoj, pretože mojou úlohou bolo príjmať kolegov v klube, obyčajných ľudí a nezávislých osobností k zvýšenej aktivite a spoluúčasti na zbere podpisov z rady občanov za vyslovenie nedôvery vláde. Počkajte, akože príjmeť, oni nechcú, oni dôverujú súdrovej Ficovi? Tak dôverovať ako nedôverujú, ale aktívnou účasťou sa do zberu podpisov zatiaľ moji kolegovia nezapojili, čo ma teda dosť mrzí. Zaujímavé. Dobre, viete dôvod, prečo to nechcú? Odôvodnili vám to? No, veď práve tomu sme venovali značnú časť nášho rokovania na klube. Ja som sa snažila presvedčiť svojich kolegov, že sme išli do volieb s plným záväzkom toho, že sa budeme venovať protikorupčnému boju, že sa budeme z plnej sily usilovať o zastavenie korupcie na Slovensku, pretože korupcia i naďalej za vlády Smeru, za vlády Roberta Fica je jedným z najvážnejších a kľúčových problémov na Slovensku. V dôsledku tejto korupcie sa prehlbuje a stále naďalej udržuje kríza, ktorá spôsobuje zbedačovanie slovenského národa. Dobre, hovoríte, že naďalej, to bolo také slovičko, ktoré som si teraz všimol. Predpokladáte, že to isté sa dialo aj za vlády pravicových strán? Korupcia je tu dobrých 23 rokov, má svoje formy a za tých 23 rokov sa vycibrovala na veľmi ušľachtilú a vycibrenú formu. Dobre, takže môžeme skľudne sa dám povedať, že je úplne jedno, ktorá vláda tam je, alebo bola.
a tá korupcia proste je na Slovensku udomácnená? Je stále udomácnená a v parlamente sa považuje za akúsi parlamentnú normu, za pracovnú metódu, s čím sa ja samozrejme neviem stotožniť a práve preto venujem celú moju pozornosť vyprataniu korupcie z parlamentnej praxe. Pán redaktor, nie som schopná sa v danej situácii po tom, čo som zažila v prípade zákona o obnoviteľných zdrojoch, po tom, ako nebola ochotná vláda prehodnotiť zmenu vlastníckych štruktúr v SPP, nie som schopná sa sústrediť na iné zákony, ktoré v danom prípade sú pre mňa zástupnými problémmi Slovenska. Kľúčovým problémom Slovenska je, že naďalej gorilu máme v parlamente, naďalej s korupciou sa naša spoločnosť nevie vysporiadať, vďaka čomu sa čoraz viac prehlbuje kríza na Slovensku, čo sa priamo prejavuje na vreckách občanov znižovaním ich životnej úrovne. Pokiaľ korupciu nevypracujeme z parlamentu až v našej spoločnosti, nebudeme mať disponibilné zdroje na to, aby sme mohli vytvárať vhodné podmienky pre život ľudí, pre ich rozvoj. Dobre, môžete nám povedať konkrétnejšie, o čom je táto petícia? Vám vlastne už beží niekoľko týždňov táto petícia však. Beží, ale vzhľadom na to, že beží už niekoľko týždňov, mám za to, že neodzrkadľuje skutočný a objektívny stav ľudí v spoločnosti, ako si sa nám nedarí s počtom nazberaných hlasov prejaviť nespokojnosť spoločnosti a nálady jednotlivcov občanov pri zbere petičných hlasov. Táto petícia reaguje na ten vývoj, ktorý výrazným spôsobom utvrdil mňa a verím, že nielen mňa, ale aj ďalších občanov v tom, že táto vláda rezignuje na potreby a záujmy ľudí, na záujmy a potreby občanov, že táto vláda do parlamentu pripravuje zákony, v ktorých sú pretavené záujmy lobistických, finančných skupín a nadnárodných spoločností. Týka sa toho minulomesačného vývoja, kedy, ako som už spomenula, vládny smer rozhodol o kúpe stratových častí v spoločnosti SPP bez toho, aby sa spoločnosť vysporiadala s nahromadeným dlhom, ktorý vznikol aj v dôsledku vyplácania dividend nad rámec produkovaného zisku v rokoch 2006-2010 a takéto nadmerné vyplácanie dividend prebieha aj v tomto období. Rovnako táto petícia reaguje aj na to, čo sa udialo so zákonom o obnoviteľných zdrojoch, kedy formou tohto zákona bola zo strany vlády formou memoranda prisľúbená finančná podpora tejto nadnárodnej spoločnosti vo výške 225 miliónov eur bez toho, aby túto pomoc vláda podmienila zastavením arbitrážneho konania US Steelu voči Slovenskej republike vo výške a v objeme 260 miliónov eur. Ide tak o čiastku 500 miliónov eur, ktorú v podstate plánuje táto vláda poskytnúť tejto nadnárodnej spoločnosti. Spoločnosť US Steel v roku 2012 vykázala zisk 27 miliónov eur a pre mňa je nenáležité, že v danej situácii, keď teda máme napätý rozpočet, máme málo zdrojov, my ideme veľkorysým spôsobom takto prihrávať ďalšie milióny tejto nadnárodnej spoločnosti na úkor podpory rozvoja napríklad malého stredného podnikania, na úkor podpory mikropodnikov. Dobre, toto sú peniaze vlastne daňových poplatníkov. Prirodzene. Toto sú peniaze, ktoré pôjdu zo štátneho rozpočtu, teda z našich spoločných zdrojov, o ktoré budú naši ľudia opäť ukrátení. Ja sa ani nečudujem, samozrejme, že tá životná úroveň a posledné štatistiky, ktoré poukazovali na nízku
priemernú mzdu odzrkadľujú takéto vysávanie rozpočtu a všetkých zdrojov v prospech rôznorodých finančných skupín. Ukázalo sa, že parlament a jeho biorytmus, jeho tep je nastavený na potreby a uzávierky rôznorodých obchodov medzi vládou a medzi rôznorodými finančnými skupinami. Dobre, tomu je podriadovaná celá legislatívna činnosť a každý jeden dielčí vstup, nesystémový a nekoncepčný vstup do rôznorodých zákonov, predovšetkým sa to týka energetických zákonov. No a neexistuje nejaký legálny spôsob, ako do týchto kšeftov vstúpiť a ich zastaviť? No, veď viete, pán redaktor, že som sa snažila aj formou mojich vystúpení vyzvať vládu k odstúpeniu. Ak nie odstúpeniu, ešte predtým k náprave stavu. Na toto všetko vláda rezignovala, čím mne jasne dala dôkaz, že v týchto svojich nekalých praktikách a v tomto vysávaní rozpočtu na úkor občanov chce ďalej pokračovať. Dobre, my sme sa... Nepriateľný a nestráviteľný proces. My vlastne celé to SPP bolo rozputané tu v informačnej vojne, ale my sme sa od toho septembra ani nebavili, ja som vás nemal. Oni aspoň tvrdili, že ale pani Mezenská, nevymýšľate to, nie je pravda, alebo čo, alebo sú ticho, alebo aká je reakcia týchto ľudí? No, zneužívajú nejednotnosť a pasivitu ľudí. Ale oni museli nejakým spôsobom reagovať na tieto vaše vlastne invektíva, hej? Museli nejakým spôsobom. Čakali na to, ako po predložení návrhu na vyslovenie nedôvery vláde opozíciou celá kauza utichne. A práve preto sa snažím opätovne dať do pozornosti a šíriť túto petičnú akciu medzi občanmi, aby táto téma znova čo najbližšej dobe bola nastolená na rokovanie parlamentu, pretože takto jedine môžeme opäť na tento problém, na korupčné správanie vlády upozorniť aj mainstreamové médiá. Ako sa k tomu postavili mainstreamové médiá po tej, už vlastne potom, jak to celé prebuklo aj v parlamente? Alebo dovtedy boli tak, ticho? Dovtedy boli ticho a samozrejme potrebovali podávať aspoň aké také kúse informácie o dianí v parlamente. Prirodzene, že na to, ako boli nastolené témy, tak prienik tých rôznorodých informácií bol zúžený napríklad na výstupy druhu alkohol v parlamente alebo bitka v parlamente, ukradnutá figurina, kde som videla aj možný zastretý záujem odputávať pozornosť verejnosti, divákov a poslucháčov, čitateľov od merita veci. Počkajte, veci, ich zaujímal, povedzme, ten panák a tá hádka, tá bitka o ňom. A alkohol v parlamente. Čo samozrejme a podstata, že prečo ste chceli odvolať premiéra, to nič? To v médiách nerezonovalo, aj keď tlačové agentúry sa snažili vyvinúť smerom k tejto petičnej akcii nejaký záujem a mali záujem to odprezentovať. Mainstreamové médiá ako Markíza, STV, JOJ tejto petičnej akcii nevenovali žiadnu pozornosť. No super. Takže ani STV, hej? Ani STV, verejnoprávna televízia, ktorú si my všetci občania z našich daní platíme. Dobre, mám tu pár e-mailov, tak vám ich prečítam. Píše nám kto? Pavol. Že dobrý večer, rád by som sa spýtal pani poslankyne Mezenskej pár krátkych otázok. Čo sa dosiahne petíciou, ktorú vypísala? Ak bude dosť podpisov, čo sa stane? Nebolo by lepšie vypísať referendum na miesto petície? No, obávam sa, že ak vidím, aký je zber podpisov na túto petičnú akciu, o to komplikovanejší by bol zber podpisov a podmienkou je 350 000 podpisov pod referendum. Preto za taký flexibilnejší a taký pružnejší nástroj, ako uviesť túto tému znova do parlamentu a do pozornosti celoplošných médií, považujem práve petičnú akciu, lebo tam a to kvórum postačuje, ak sa teda nazberá počet petičných podpisov v počte 100 000.
Pýta sa, Ivan, dobrý večer, kde je možné tú petíciu podpísať? Ja som ju zavesil pod ten obrázok a tiež som ešte na vrchu na našej stránke Facebookovej je zdieľané. Ja som tam dal link na, nižšie som nenašiel, na stránku obyčajných ľudí, tam tá petícia je a tam sa dá aj stiahnuť však. Každopádne tieto petičné hárky sú na vytvorenej facebookovej skupine pod názvom Helena Mezenská návrat k hodnotám jednotlivcov, ale aj tých, ktorí ma kolektívne oslovia, odporúčam na túto stránku. Uh-huh. Tam je možnosť si petičné hárky stiahnuť. Je potrebné tejto petičnej akcii venovať dostatočnú pozornosť, lebo toto je jeden z najpoužiteľnejších a najschodnejších nástrojov, ako môžeme túto tému oživiť na parlamentnej pôde, ako ju môžeme dostať do pozornosti elektronických a tlačových celoplošne pôsobiacich médií, ktoré sa zatiaľ tejto téme pravdepodobne účelovo vyhýbajú. Boris z Košic nám píše, že dobrý večer. Chcel by som upovedomiť daňových poplatníkov, ktorí sponzorujú US Steel Košice, že naša úžasná vláda ich dotuje a US Steel má zakázaný priamy nábor zamestnancov po dobu 5 rokov. Dá sa tam dostať len cez externé firmy, ktoré ponúkajú 2,80 brutto na hodinu a pracuje sa na dohodu. No, toto nepotrebuje žiadne komentáre, vidíte, že pre mňa je vlastne nepripustné, ja som to aj preukazovala na príklade toho, prečo napríklad vláda nerozhodla o tom, alebo neviem, o jednom zákone, ktorý by bol pripravený na to, že rovnako vysokú, rovnako veľkú finančnú pomoc a podporu, či už v objeme 225 miliónov alebo 500 miliónov eur, ideme poskytnúť malým a stredným podnikom, ktoré v mnohých prípadoch pod ťarchou prijatých vládnych opatrení a schválených zákonov súvisiacich so zvýšením odvodov, daní a rôznych poplatkov privádzajú mnohé malé a stredné podniky mnohých živnostníkov ku krachu. Prečo napríklad takúto finančnú podporu a pomoc neposkytneme malým a stredným podnikom? Ja som to aj rozkladala na drobné, že ak by sa z tohto objemu podporilo 15 000 malých a stredných podnikov, určite by to bola perspektívnejšia a stabilnejšia forma pomoci, aj forma rozpumpovania hospodárskeho rozvoja. No, píše nám, ja si musím, Peter, píše nám, dobrý večer. Chcem sa opýtať pani Mezenskej, ak by sa nám podarilo odvolať vládu, čo by sa dialo potom? Boli by tam dosadení iní ľudia? Alebo by boli zase predčasné voľby? Ak je táto akcia zameraná iba preto, aby sa vymenila garnitúra, tak je úplne zbytočná a ľudia už na to neskočia. No, s touto petičnou akciou očakávam, že sa otvorí verejná diskusia o tom, ako zmeníme formy spravovania našej krajiny. Čím ďalej, tým viac zaznamenávam volanie odbornej aj laickej verejnosti po zavádzaní prvkov priamej demokracie do rozhodovacích procesov. Jednoznačne sa staviam na podporu zvýšenia účasti občanov, priamej účasti občanov v rozhodovacích procesoch. Pokým sa však nevysporiadame a nevypracujeme túto vládu, ktorá využíva korupčné, nekalé praktiky, obávam sa toho, že sa nevytvorí priestor a predpoklad na to, aby sme sa o rôznych novotvároch riadenia našej spoločnosti mohli vôbec baviť. No Tono nám píše a Tono, oprav si čas na svojom počítači. A pretože potom to musím tu dolovať úplne zo spodu. Píše nám, zdravím, pre zatiaľ nepodporím. A prečo? Lebo ak by sa mali dostať tí z opozície k moci, tak by to bolo oveľa horšie. Chcel by som konečne počuť aj riešenie, že čo potom, ak by to vyšlo, s kým, ako a podobne. Zatiaľ nič také neodznelo, lenže treba odvolať Fica a jeho vládu. Nie som smerák, ale ani modrák a podobne.
Viete, my potrebujeme nastaviť systém tak, a možno ho v tomto v tejto etape nastaviť len cez zvýšený drobnohľad občianskej verejnosti, aby sme dali stopku korupcii a všetkým nekalým praktikám využívaným a zaužívaným v parlamentnej praxi. Toto bude predpokladom preto, aby sme vytvorili systém, aby takto mohli do politiky vstupovať ľudia s čistými a čestnými úmyslami. Spájajúc to s záujmom využívania prvkov priamej demokracie, si myslím, že by sme mohli vývoj priamej účasti občanov v rozhodovacích procesoch posunúť dopredu. Dobre, máme poslucháča na telefóne. Dobrý večer. Dobrý večer, Ondrovi. Čau, Tomáš. Dobrý večer. Dobrý. Viete, čo nerozumiem presne, lebo stále dokola stále sa rozpráva aj na Slobodnom vysielači aj všade. Takže voľby sú zneužiteľné v tom zmysle, že dajú sa ovplyvňovať voliči a dá sa s tým obchodovať. Čak aj druhá časť relácie je, že kupovanie hlasov. Podľa mňa slobodné voľby sú založené na kupovaní hlasov. Hej? Dodá peniaze do marketingu, ten si kúpi voličov. To je holý fakt. Nezmeniteľný. Dajú sa masovo manipulovať ľudia. Takže celé to nevychádza, sú to také bandy zločincov s veľkými peniazmi, ovplyvňujú ľudí, presadzujú svoje záujmy. Obyčajní ľudia sú mimo, tých si nemá kto zastať. A teraz teda, keď to celé takto zle funguje, tak vy to chcete ešte pritvrdiť, ešte chcete priamu demokraciu, čiže úplne ešte ako ten princíp ešte viacej používať. Ja čakám, kedy niekto nájde odvahu a začne verejne hlásať, že tieto slobodné voľby, demokracia a podobne, že to je podvod, že to treba zrušiť. Dokiaľ toto nebude, že niekto bude to naozajstnú zmenu, zrušiť slobodné voľby, zrušiť demokraciu, tak sa nepohneme. A čo chceš, diktatúru? Veď toto je diktatúra. No toto je diktatúra. Tak, ale potom, vieš, ako to, že toto sa nazýva, že slobodné voľby, ešte neznamená, že to sú slobodné voľby. Ale slobodné voľby neexistujú. Existuje iba dobrý panovník a zlý panovník. Nič iné. Takže čo navrhuješ, ale panovníka? Ja navrhujem, aby ľudia začali chodiť do kostola, aby sa začali modliť. A to im ako pomôže? No to im pomôže tak, že Pán Boh to vyrieši, že dá ľuďom odvahu. No odvahu, ale k čomu? Dobre, ako je jasné, že chceš povedať, že nejaké riešenie. No to musí sa nájsť niekto, kto ich zlikviduje. Hej, túto mafiu, túto bandu, čo ovláda Európu, Ameriku. Proste kto ich zlikviduje, to sú masoví vrahovia, tak musí sa nájsť nejaká sila, ktorá ich zlikviduje. Aj týchto pomocníkov, čo my máme nasadených, tie vlády, veď to bolo všetko v područí USA alebo v područí slobodomurárov. Nich teda všetkých zlikvidovať. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za názor. Dovidenia. Pani Mezenská. No čo k tomu možno povedať? Viete, ja som presvedčená o tom, že zabrániť manipulácii môžeme iba zvyšovaním osvety, informovanosťou a zvyšovaním povedomia ľudí, a tomu ja venujem okrem petície rovnakú zacentrovanú pozornosť. My potrebujeme naučiť ľudí rozlišovať klamstvo od pravdy. Ako tomu chcete zabrániť, keď vidíte, že tie médiá nie sú slobodné a sama vy ste pocítili na sebe, a aké to je, keď sa pohybujete v priestore, kde proste médiá slobodné nie sú. No ale práve preto sa snažím formou nazbieraných podpisov 100 000 hlasmi, občianskými hlasmi, dostať znova pozornosť médií k tejto téme, prijmeť pozornosť médií k tejto téme, lebo ak bude opäť prebiehať rokovanie v parlamente dvojdňové alebo jednodňové, tak tie médiá budú, či chcú alebo nechcú, o tomto informovať spoločnosť. Takže my potrebujeme hľadať štandardné, neštandardné formy na to, ako na tieto témy upozorniť médiá. Dobre, máme ďalšieho poslucháča. Dobrý večer.
Dobrý večer, tu je Revúca pri telefóne Chomíková. Dobrý večer. Mimochodom, ja si ešte počkám na tých vašich vzácnych hostí ďalších, ale na súčasnú pani Hosku by som mala taký dotaz, aký je, prosím vás, váš názor na to, ja som toto už aj navrhovala, že podľa mňa je potrebné zmeniť volebný zákon. Bola by som rada, keby ste mi povedali váš názor. Ďakujem vám. Aj my ďakujeme. Tak ja súhlasím s tým, aby sa začalo uvažovať o zmene volebného zákona, lebo súčasný parlamentný mechanizmus zlyhal. No ale teraz je otázka, že na ako, viete? No ale to vravím, že je potrebné prímeť k novotváru a k novému spôsobu riadenia spoločnosti širokú odbornú verejnosť. Aby sme sa zamysleli nad tým, aké formy riadenia a účasti občanov do novej praxe uvedieme. Tento model fungovania parlamentného mechanizmu zlyhal. Ukázalo sa, že to, čo tá, ktorá vláda nasľubuje ľuďom pred voľbami v konečnom dôsledku v tej parlamentnej praxi v tom štvoročnom volebnom období neplní. Dobre, máme tu ďalší e-mail od Igora. Píše nám, nazdar Noro, mám krátke otázky a čo ďalej? Bude to občianska vojna alebo vymeníme stranu za stranu? Osobná otázka pre pani Mezenskú. Bojuje za nás, číta v parlamente našu výzvu a vy ako slobodný vysielač máte problém, ako sú telefonáty, markíza a tak ďalej. Otázka, prečo ona nemá trikolóru na Facebooku? Píše ďalej, Noro, maličkosti niekedy rozhodujú, mám nápad ako, asi ako na to, ale to ti potom pošlem neskôr. Dobre, ďakujeme, že pekný večer nám praje. Tak ja si myslím, že nie je potrebné vyvolávať a nejakým spôsobom upozorňovať na násilné formy prevratu v štáte. My namiesto násilia potrebujeme dosiahnuť rešpekt. Ja som presvedčená a mne sa aj v minulosti ukázalo, že ak robíme veci z presvedčenia, tak to vzbudzuje u tých, voči komu smeruje to naše snaženie, príslušný rešpekt. Trikoloru začnem nosiť. Ja si myslím, on myslia, že na Facebooku nemáte na tom obrázku, na svojom. Tak, možno je to preto, že nie som technicky zdatná, ak tak poprosím hneď poslucháča, aby k mojej fotografii tú trikoloru neviem, či to bude vedieť pridať, ale môžeš Igor napísať pani Mezenskej ako na to. Vyzývam ho, aby mi s týmto pomohol, lebo naozaj natoľko zručná nie som, aby som si to vedela nastaviť. Dobre, teraz spýtam sa vás pár vecí ešte ja, čo mňa nejakým spôsobom trápia. Pozrite sa, nemôžem povedať, že mám prečítaný slovenský národ, jak ho mal prečítaný napríklad Mečer, alebo jak ho mal prečítaný Fico. Hej? Ale niečomu už rozumiem, ako toto funguje, ako ľudia rozmýšľajú. A ľudia chcú riešenia. Oni darmo, viete, zase problém je ten, že pretože my sa to nepasujeme za to, že máme patent na rozum alebo patent na riešenia, tak my dávame priestor mnohým rôznym riešeniam, čo je zase problém tiež veľký, pretože ako náhle dáte obyčajnému Slovákovi z niečoho si vybrať, tak väčšinou nevie, čo má robiť. Určite, bohužiaľ, v dnešnej dobe, a nebudem prosiť o odpustenie posluchačov, ale taká je realita, že tento národ ako taký celkovo, a nevrajím, že všetci, ale väčšina je nastavená tak, že potrebujú proste niekoho, kto príde a povie, takto to bude, takto to bude, takto to bude a oni to posluchnú a proste to urobia. Hej. A teraz poznáte vy, alebo viete, alebo máte vy osobne nejaké takéto konkrétne riešenia, ktoré by oslovili tento národ? Tak
Konkrétne riešenie, ktoré ponúkam, je tá petičná akcia. My potrebujeme vyvíjať kontinuálny permanentný tlak na vládu, aby, a ten je potrebné, aby sa rozrastal a zvyšoval, aby tie rady občanov, ktorí si neprajú korupciu v parlamente, aby sa rozrastal. Ak takto budeme vyvíjať tlak, tak ja som presvedčená, že týmto tlakom je možné dosiahnuť buď sebareflexiu tejto vlády, alebo aj jej odstúpenie. Toto je jedno konkrétne riešenie. Takto, vy ste ma asi nepochopili, lebo tu nejde o tom, že čo teraz, ako oni ľudia sa zapoja aj do petície, o to strach nemajte, ale o čo treba, na čo treba mať na zreteli je, že oni chcú vedieť, že dobre, a keď sa odvolá tá vláda, tu už boli dva také e-maily, a čo potom? Hej. No nám oni stačí sa, len porušiť, áno. Oni sa boja stačí toho, oni sa boja toho, že to, čo má prísť, bude horšie, než to zlé, čo je teraz. Pán redaktor, ale čo môže byť horšie, ako to, že nás riadi skorumpovaná, zapredaná, neslobodná a závislá vláda? Vláda závislá na finančných skupinách. Čo môže byť horšie? Čo nám treba viac v našej spoločnosti, ako dodržiavať zákony a pracovať na objednávku potrieb a záujmov občanov? Preto to v parlamente nie je vytvorený priestor. Občan je na poslednom mieste. Pýtam sa ešte raz, čo môže byť horšie ako to, čo som svedkom v parlamente teraz. Že zákony, ktoré prechádzajú schváľovacím legislatívnym procesom, sú šité na cielenú objednávku záujmových finančných lobistických skupín. Čo od toho môže byť horšie? Takže oni si šijú zákony tak, že aby keď teda čo chystajú urobiť, aby neboli proste postihnutí za to, alebo postihnutelní. No, nemajú sa čoho obávať, lebo majú v svojich rukách médiá a cez tieto médiá môžu manipulovať a masírovať verejnú mienku. Dobre, logická otázka je tá verejná mienka. Teraz, viete, teraz ide o to, aby sme, že či sme schopní si vstúpiť do svedomia všetci do jedného, že ako, viete, pokiaľ ako aj tá slovenská hlúposť, hej, alebo tá vymitosť má nejaké hranice, pretože ako je úplne jedno, čo mne v televízii hovoria, keď sa pozriem okolo seba, pozriem sa do peňaženky, pozriem sa na účty, tak mi je jasné, ktorá bije a realita, v ktorej žijú tí ľudia, realita, ktorú im akože kvázi hovoria v televízii, je úplne rozdielna. A ja nechápem, prečo väčšina teda nás nie je schopná si to prepojiť, akože teda jedna z týchto dvoch vecí je nepravda. Hej? No ale to je úlohou aj tejto petičnej akcie, aj novodobej parlamentnej kultúry povedať ľuďom, že politiku, jej význam a dosah môžeme s kľudným svedomím posudzovať podľa obsahu vlastného vrecka. Proste nie je možné, aby človeku, ktorý sa snaží, pracuje, aby takýto človek bol zbedačovaný, aby jeho životná úroveň klesala. Ak sa toto deje, ak je takáto nepriama úmera, že čím sa on viac snaží, tým je viac zaťažovaný a tým sa mu žije horšie, je to priamy dôkaz, že systém nie je správne nastavený. No ale vidíte, že väčšine ľudí to nestačí taký dôkaz, rozumiete? Toto je v tom. No, idem. A v tomto smere je pred nami výzva, aby sme to ľuďom ukázali, že kríza nám z neba nespadla. Tú krízu niekto vyvolal, niekto ju spôsobuje a táto vláda ju prehlbuje. A táto kríza je výrazom korupcie. Korupcie, pretože všetky zdroje, ktoré máme k dispozícii a ktoré sú oberaní, naši občania idú do rúk finančným skupinám. Dobre, dáme si jednu krátku prestávku a potom tu ešte mám nejakých e-mailov na vás. Dostal som dneska pesničku od Molocha Vlavo a volá sa November 2013, November Rudolfa Vaského. Takže za nejaké, za 2,5 minúty sa vám ozvem. Alebo teda zostaňte iba na linke a, dobre, a dobre, potom sa vrátim. Do počutia zatiaľ. A
až keď brat s bratom bude vedľa seba stáť, vtedy naša zem sa bude zmeniť dať. Až keď brat s bratom bude vedľa seba stáť, veľkú hrdosť bude cítiť ich mať. Teraz sa vám prehubujú na čelách vrásky, keď prehovorí občan Rudolf Vasky. Ten, čo cíti k národu kus veľkej lásky, pred rokmi vravel, čo sa tu stane. Teraz to tu je, teraz to tu máme. A tak telo muža stojí, pozerá, kto prišiel a kto sa doma bojí. Lútosť a hnev ho dusí, za každú cenu sa pokúsi, aby ste si oči otvárať začali, lebo inak sme všetci do jedného prehrali. A tak brat s bratom vedľa seba stojí, to čo má prísť, nikto z nich sa nebojí. Ani jeden z nich nepozná toho druhého, no stoja vedľa seba, ako za vlastného. Srdce im púzuje, adrenalín ide rovno do žily. To sú moji bratia, ktorí práve ožili. Bez rozdielu rasy, štýlu a viery, každý Slovák preto, čo mu patrí miery. Neboja sa policajtov, čo brnenie majú, lebo vedia, že nesprávnych zastávajú. Neboja sa obuškov a slzného plynu, idú priamo vpred za svoju domovinu, za svoje rodiny, ženy a deti, za svojich otcov, za svoje matky. Už sa blíži koniec, ktorý bude krátky. Už majú dosť zapredaných, arogantných, podlých smradov. Už nechcú, aby im štát bičom vládol. Dosť bolo palice, čo nás ňou tlčete. Už nebudeme pozerať, jak sa nám smejete. Zatiaľ len žebreme a hrdosť sa v nás stráca. Slovenský národ na vaše rozmary dopláca. Čo naše matere a otcovia holými rukami vydreli, to ste vy cudzincom do západu predali. A preto vedzte, že Pán Boh stojí pri nás. Toto je november 2013. A tak brat s bratom vedľa seba stál, za slobodu bojoval a slobodne vyhral. Češi a Slováci sa opäť spojili, svojou hrdosťou zločincov zničili. Moloch vľavo, pozdrav k vám. No zahyň, studom večným zahyň podlá duša, čo o slobodu dobrý ľud môj mi pokúša. Lež večná meno toho nech ovenčí sláva, kto seba v obeť svetu za svoj národ dáva. A ty morho, hoj morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu, a čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a voľne byť, ako byť otrokom. Samochalúbka. Počúvate informačnú vojnu Slobodného vysielača. Tak vracieme sa do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Mojím hosťom je pani Helena Mezenská, poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky. A bavíme sa o petícii pre vyslovenie dôvery vláde Slovenskej republiky. Mám vás tam, pani poslankyňa? Áno, áno, dobre, počujem vás. Tak prejdem na e-maily. Stano nám píše, zdravím vás, pani Mezenská, pomaly začínam mať dojem, že ste len zbytočne vynaložili energiu na ďalšie bezvýsledné riešenie. Budete musieť ešte veľa ďalšej zbytočnej energie vyvinúť, aby ste pochopili, že jediná forma je násilie. Rešpekt je nezmysel a nakoniec dôjde na slova pána Vaského. Tak, chcete k tomu komentár dať? Tak ja si stojím za svojím. Ja som presvedčená, že zjednotením síl prebudeného národa dokážeme vzbudiť rešpekt. Som o tom presvedčená. Takže nie som zastancom a nikdy nebudem nástancom krvavých násilných riešení. Násilné riešenie je, viete, jak je to? To je ako keď vytrhnete zub, ako ono je to bolestné, ale rýchle riešenie. Hej, a než to preliečovanie toho zubu, ale viete, zostane vám tam aj tak diera. Takže ono, to násilné riešenie vždy, aj keď bolo rýchle a bolo fajn, ale na krátku dobu. Takže ono to je dosť krátko zrake. Každý, kto si myslí, že násilnou cestou niečo
niečo zmôže, čo sa týka dlhodobého nejakého plánovania. Ten, tá nasledná cesta, ten národ vždy poznačí aspoň na dve, tri generácie, bohužiaľ. Myslím, že našu minulosť už poznamenalo množstvo krvavých obetí a v tomto ja cestu nevidím. Dobre, píše nám Pavol, zdravím pani Meznesku, súhlasím z veľkej časti s poslucháčom Tomášom, Slováci ešte nie sú pripravení na nejaký švajčiarsky systém, byť Rusko ako typický príklad slovanskej krajiny, majú tam silného panovníka, aktuálne to funguje, my tu potrebujeme silného lídra, ktorý dá poriadne, prípadne aj svoj život za túto krajinu, ako sa to už raz v histórii stalo, nám píše Palo. No, tak ja si myslím, že nepotrebujeme tu napestovať kult osobnosti ani diktátora. Nám stačí, ak vytvoríme priestor pre čistých ľudí, ktorí sú pripravení slúžiť spoločenským, spoločným, verejnoprospešným záujmom. Ja stále budem veriť, že takíto ľudia existujú a budem tvrdiť, že či už poslanecká výplata alebo platy ministrov sú dostatočnou satisfakciou a dostatočnou finančnou odmenou, aby sa neuchyľovali k ďalším obchodom a postranným zámerom. Juraj nám píše, Juraj, ty si tiež prestal hodiny na svojom počítači, zase som to musel hľadať dole. Píše, dobrý večer, nechcem nikoho dráždiť, ale ja si myslím, že pokiaľ tu nebude akcia a zomrie aspoň 200 000 ľudí, tak budeme vždy tam, kde sme teraz. Potom si tu vydobitú slobodu aj štát budú ľudia viac vážiť a nebudú utekať z tohto štátu, čo si krvopotne vydobili. Pozdravujem Fešandu pani Mezensku a ďakujem, že bojuje za nás, a za nás, za prispatý národ. Takto, ako zase pravda je ďalšia, že teraz ja neverím, že on čo hovorí, že s tým súhlasím, ale je pravda, že to nie je len Slováci, ale nikto v ničom, pokiaľ si niečo nemusel vydobiť pracne, tak si toho málo kedy váži. Hej, a my tú slobodu alebo zničenie tej korupcie, proste to si musíme vziať, to musíme urobiť my. No a ja viem, že viete, veľa ľudí toto vyzýva na krvavú revolúciu, ale popri ten národ je tak prispatý, že on nie je schopný ani nič ísť do ulic, ani jeden e-mail napísať, rozumiete, na ten úrad vlády. Ani zabezpečiť jeden podpis na petičnú akciu. Rozumiete, tak potom ako, dobre. Ja tejto nespokojnosti nerozumiem, viete, lebo na jednej strane denne má oslovie množstvo ľudí s tým, ako čo všetko nefunguje a keď to treba podoprieť konkrétnym činom, tak veľa od tých ľudí a občanov chceme, aby sa len podpísali na petičné hárky, tak zrazu je v tom istý blok. Tomu ani ja celkom dobre nerozumiem. No, viete, ale máte tu nejakých 5, 10, 20, možno 50 ľudí v celej krajine, ktorí volajú po nejakej násilnej ceste. Ja by som bol zvedavý, či vy tam vôbec pôjdete, aby ste to začali nejakou násilnou cestou. Ako toto je na Slovensku, toto je Fata Morgana, bez ohľadu na to, že ako z taktického hľadiska je to úplná hlúposť, ale ľudia nie sú schopní naozaj, ako hovoríte, ani jeden podpis urobiť, hej? A toho sa boja podpísať niečo, tak viete, ako no, toto sú viete, ako, toto každý sú také má to, čo si zaslúži. Ak nie sme schopní a ochotní pre slobodu nič urobiť, tak potom treba zvážiť, nakoľko si ju zaslúžime. Ja som zástancom toho tvrdenia, že aký národ, taká vláda. Naša vláda a náš parlament je len a len zrkadlom a vzorkou spoločnosti. No, Daniela, čo si mi poslala, tak áno, viem o tom, samozrejme, tam pozri Jaslovského a GSK, tieto firmy Stadiel, Fuka, Vitor. Teraz sa nepodpísal poslucháč, ale už zvoní mi telefon, tak ja zoberiem radšej teda poslucháča na telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tu je Peter z Bratislavy.
Ja by som k tomu, čo hovoríte, možno takú poznámku, že ono je to spôsob prežívania, hej, že proste ten systém sa nejako utriasol, však to vidíte dookola, hej, že teraz máte povedzme útok na tú DPHčku, na dane, ľudia vlastne žijú nakoniec z toho, že tá DPHčka sa proste neplatí, dane sa šalia a tak ďalej, čiže v tom nejakom systéme, ale prežívania, nehovorím, že to je nejaký nemorálny systém, že teraz ľudia proste neplatia DPH, aby bohatli strašne a tak ďalej, ale jednoducho si našli tie chodníčky, aby proste prežili, hej, máte neporiadok zdravotníctva, ale zase sa tam našli, všetci si našli nejaké chodníčky, niekto má tých lekárov, niekto má kapitácie, niekto má hento, niekto má tamto, poslanci, ja neviem, podľa mňa poslanci, tak jak hovorí aj ekonom, ktorého ste mali v rozhlase, že oni čakajú na to, až uplynú tie premlčacie lehoty za tie skutky minulé, hej, proste tej doby 90 až 2000, hej, takže tam je možno aj taká nejaká kvázi pasivita v tom zmysle, že ľudia nevedia, že čo by malo byť, hej, a bránia si tie staré osvedčené cestičky, že túto mi dajú toto, tu mi dajú toto, túto nejako ošalím toto, hej, a to je proste, ja neviem, možno odveká záležitosť, alebo určite nejakých 300 rokov dozadu to proste tak fungovalo, že my sme majstri v tom prežívaní, hej, že proste v tom nejakom odchode do takého nejakého súkromného azylu, hej, a vlastne my sme, aj tá industrializácia, ktorá tu bola, tak ja som to už vždy hovoril, že to je proste robotník v čižmách, hej, on proste si dal monterky ráno a večer si dal gumáky a išiel zase na pole, hej, čiže viete, ako modernizačné, alebo teda v rámci tej industrializácie, my sme mnoho tých modernizačných prvkov proste doslova prespali, hej, proste s menšinami a tak ďalej, jak sa to v iných krajinách urobilo. Čiže tu je proste taký, ja neviem, proste to je spôsob prežívania, hej, proste to máme ako keby v krvi. Čiže ťažko povedať, že ako sa takáto vec dá zmeniť, hej, že proste človek, neviem, no, jednoducho. Ja si myslím, že to je proste, každý si nájde tú svoju čestičku, nech je ten systém mečiarovský, dzurindovský, alebo ja neviem, akýkoľvek, hej, proste niečo sa tam nájde, hej, vždy nejaký malinký prospech, hej, ktorý spočíva možno v tom prežití, hej. Dobre. Toľko som teda chcel povedať. Ďakujeme veľmi pekne. Prosím. Tak z môjho pohľadu sú také únikové riešenia, ktoré nemôžno považovať za dlhodobé. Ja si myslím, že žijeme v spoločnosti a malo by byť našim spoločným záujmom, že si nastavíme parametre fungovania spoločnosti tak, aby to všetkým a v čo najväčšiemu počtu ľudí vyhovovalo. Takže mne sa v živote, v osobnej, ale aj pracovnej skúsenosti a v praxi neosvedčilo od problémov utekať. No, problémy majú jednu zvláštnu schopnosť, vždy vás dobehnú. Nech už utekáte akokoľvek rýchlo. Takže nie som zastancom unikových ciest. Dobre, píše nám poslucháč, ktorý neviem, ako sa volá, píše, že chcem sa spýtať pani Mezenskej, aký má názor na pána Rudolfa Vaského, lebo často vás spomína, že spolupracujete a podobné vyjadrenia a potom, že ako vláda vníma juvenilnú justíciu, že či sa to nejako v parlamente pretriasalo? Tak ja ako poslanec, aj ako človek som otvorená rôznemu druhu poznania a neobmedzujem sa ani nejakým spôsobom striktne, selektívne nevyberám medzi ľuďmi. Viac menej snažím sa kontaktovať a reagovať na podnety každého. Pán Vasky je vnímaný pospolitou verejnosťou ako kontroverzný človek. Viem, že mnohí ľudia ma za to, že s ním komunikujem, odsudzujú, ale ja si myslím, že to nie je správny postoj. Nie je správny postoj ľudí, ktorí vnímajú veci inak, odsudzovať, len preto, že tieto veci vnímajú inak. Takže je mi ľúto, že za to, že mám otvorený kontakt s mnohými ľuďmi, ktorí sa vyznačujú istou originálnosťou a svojskosťou, že za takéto kontakty a komunikáciu s takými ľuďmi som odsudzovaná. Dobre, čo k tej juvenilnej justície? Pretriasa sa to v parlamente alebo nie?
Zatiaľ táto téma na parlamentnej pôde nerezonuje. Ja som už aj mnohým písateľom v rámci Facebooku odpovedala, že som si overovala, či takýto zákon v zákone o rodine, či takýto zákon sa pripravuje do najbližšej schôdze v parlamente, rovnako, že či tam takéto niečo bude zapracované, tak zatiaľ moje zistenia smerujú k tomu, že táto legislatívna iniciatíva neprebehla, táto príprava neprebehla. Avšak na základe vlastných skúseností, ktoré poznačil vysoký stupeň nedôvery voči tejto vláde, som v strehu, som obozretná a nepodceňujem ani takéto apely a takéto podnety občanov. Dobre. Marek nám píše, pekný večer prajem. Osobne si myslím, že ľudia sú momentálne presítení protestami, petíciami, odvolávaním a tak ďalej. Ja vidím skôr cestu v tom, že by pani Mezenská a ďalšie spolupracovníci organizovali pravidelné diskusie s občanmi, kde by sa mohlo nájsť veľa riešení aj na situáciu po odvolaní vlády a zároveň by sa ľudia nabudili na nejakú akciu. Iste, každá forma aktivizmu, občianskeho aktivizmu je lepšia ako sedieť so založenými rukami. Takže môjim zámerom je hľadať ten najschodnejší a najzjednocujúcejší prvok, ktorý by našu občiansku a poslaneckú nespokojnosť vedel vyústiť do efektných záverov, do posunu k lepšiemu. Dobre, Martin nám píše, že či sa chystá zber podpisov na 9.11. pred parlamentom. Ja sa zúčastním tejto akcie a chystám sa tam prísť aj s petičnými hárkami. Dobre, a posledný e-mail máme. Stanislav nám píše, petície sú zbytočné, preto píšem o násilí, ktoré skôr či neskôr príde. Ani ja nie som zastancom extrému, ale národ sa určite zobudí na oči politikov pokory. Môžete skúšať všetko možné. 83 v tomto parlamente neporazíte. Želám veľa šťastia. No, nech už, ja osobne vravím Stanislavu, nech už to dopadne, akokoľvek ty vravíš, a možno, možno, že ten národ proste jak guma sa naťahuje a spraskne a to násilie príde. Hej, to nikto nevie zaručiť, že toto sa nestane. Ale je to hlavne na tých politikoch, aby začali počúvať teda ten hlas z dola. A keď ho nebudú počúvať, tak tomuto, ako tomuto sa určite vystavujú, pretože ten tí ľudia nie sú roboti, ako oni to znesú do určitá Slovák znesie hodne, hej, ale neznesie všetko. No, ale je našou psou povinnosťou to sa snažiť v prvom rade urobiť normálnou demokratickou cestou. No, k tomu sa pridružím aj ja, pán redaktor. Ja to poviem tak, nič nie je zbytočné. Každá jedna aktivita a synchronizácia rôznorodých aktivít určite bude vplývať na to, aby sa samopáš pícha tejto vlády čím ďalej tým viac ohraničila. Stále si budem stáť za tým, že namiesto násilia potrebujeme vybudzovať rešpekt a že zlo plodí iba ďalšie zlo. A rovnako budem zastávať názor a presvedčenie, že za radikalizáciu ulice nemôžu tí, ktorí reagujú na to, čo táto vláda a vlády aj pred ňou vystrajali, ale za túto radikalizáciu ulice môže iba arogancia súčasnej moci. Ak sa dnes ulica radikalizuje, je to len a len v dôsledku čoraz väčšej arogancie a samopáše súčasnej vládnej moci. Vládna moc a smer, ktorý poukazuje na neoprávnenú a neopodstatnenú radikalizáciu ulice, dnes môže za to, že ulica žije čoraz väčším nepokojom, čoraz väčším napätím a čoraz viac rezonujú práve úvahy o tom, ako sa vysporiadať s aroganciou tejto vlády. Máme poslucháča na telefóne. Dobrý večer. Dobrý večer, Daniel Stančina. Ja by som chcel len pozdraviť pani Mezenskú. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Odkazať jej, že teda je jedna asi tak prvý politik, ktorého som si všimol, že
srdcervúco bojuje za ako obyčajných bežných občanov, čo ma veľmi teší. A držíme ešte tento silno palce, avšak na druhej strane som aj trošku skeptický, a to hlavne ja osobne napríklad ako 30-ročný, dajme tomu, občan tejto republiky, mám trošku problém s otázkou alternatívy. Čo sa stane, ak táto vláda padne? A ja osobne momentálne v danej situácii, aká je, tam nevidím, dajme tomu, nejakú alternatívu. Keby mne teraz nastali voľby, tak neviem, otvorene vám poviem, neviem, koho by som volil a nevidím tam nejakú cestu. Myslím si, že na to, aby sa to zmenilo, by určite bolo potrebné nájsť minimálne tých 85 takých ľudí, ako ste vy, pani Mezenská, nejako sa spoločne zorganizovať. Jedným z ďalších možných vlastných zastancov by som ja odporúčil osobne aj pána Lichtnera. Prosím. Pretože si myslím, že ten človek, ktorý tam nastúpi, tak by mal byť samozrejme charizmatický, trošku exhibicionistický, ale hlavne poctivý a dobrý. A viem, že vy, pán Lichtner, zastránite ísť do politiky. Ja si myslím, že nás tu viac takýchto ľudí, ktorí sú poctiví, myslia to fakt dobre, skutočne dobre, ale bohužiaľ tú politiku nejako obchádzajú. No jasne, že ju budem obchádzať. No a práve tak, ako hovoril ten predchádzajúci poslucháč, si nájdu nejakú cestu toho svojho vlastného dobra, ale stránia sa tej politiky. A to mi tu chýba. Lebo si myslím, že sú tu dobré ľudia, sú tu poctiví ľudia, ktorí to myslia dobre, ale bohužiaľ stále sa radšej vyhnú tej politike, radšej si o tom iba takto pohovoria, ale viete, tí ľudia potrebujú možno fakt nejakým spôsobom naviezať, nejakým spôsobom vidieť alebo cítiť, či je tam viac takýchto ľudí, ako je konkrétne bráne tomu pani Mezenská. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem za pochvalu. Samozrejme, že tá dôvera, ten prejav dôvery ma teší, len ako zároveň naozaj ja by som bola veľmi rada, aby aj moja cesta a moje konanie slúžilo príkladom aj pre možno ďalších poslancov alebo aj ďalších nádejných kandidátov. Ja som presvedčená o tom, že ak priestor vyčistíme od korupcie, tak vzniknú predpoklady a možnosti preto, aby sa v politike presadzovali čistí a tvoriví ľudia, a príznakom tvorivých ľudí je to, že vždy sa budú vedieť hľadať riešenia. Ja by som to prirovnala ešte k takému obrazu, ktorý v komunikácii s ľuďmi často využívam. Viete, my v súčasnosti máme na okne zatiahnutý tmavý záves. Ak tento tmavý záves z okna odhrnieme, vidíme von oknom, vidíme všetko, čo potrebujeme vidieť. Tieto možnosti sa nečetajú, pretože naozaj v našej spoločnosti je zatiahnutý tmavý záves. My ho potrebujeme odhrnúť. Ak ho odhrnieme, ukážu sa nám nové možnosti, nové riešenia. Som o tom presvedčená. Dobre, prečítam ešte posledný e-mail, a keď je ich to plno, ale už tu mám ďalších hostí. A píše nám Jaroslav: myslím, že podceňujete situáciu a silu peňazí, preniknutie finančnej mafie do štátnej správy. Zatiaľ vás nechajú na pokoji slobodný vysielač, aktivisti, naivní politici a tak ďalej, a pokiaľ prídete na hranu, kedy začnete byť pre túto oligarchiu reálne nebezpečný, tak môžete čakať pri dverách prepadové komando, obvinenie zo šírenia pedofílie, rasizmu alebo podobne, prípadne znevažovanie a iné osobné morálne likvidovanie. Vyhrať sa dá len pravdu a dennodenne predkladanými dôkazmi o prešlapoch konkrétnych osôb. Polícia je systematicky dozbrojovaná, tento štát je policajný štát, represívny a pripravený v prípadoch nepokojov zasiahnuť o mnoho viac a o mnoho tvrdšie ako exkomunistický socialistický štát. Jediná cesta z tohto marazmu je konkrétna osobná zodpovednosť ľudí vo funkcii a politike. Osobná zodpovednosť a občianska odvaha, hľadanie konkrétnych dôkazov a prepojení a prehnití tohto štátu, konkrétnych mien od najnižších úradníkov až po najvyšších politikov. Každodenný úspech by znamenal malý krôčik za krôčikom k zlepšeniu. Pár stoviek ľudí systematicky ochudobňuje väčšinou a dokáže peniazmi ovládať celý svet. A to je najväčší problém, ako tomuto zabrániť. No, ale veď tie...
tie konkrétne aktivity ja stále vyvíjam, stále sa snažím podnecovať ďalších ľudí, občianskych aktivistov, prípadne rôzne občianske zoskupenia, formálne, neformálne k spolupráci, takže z mojej strany ako nie je priestor pre nejaké výčitky, ale není rovnako ani priestor pre šíranie nejakého strachu pred komandami alebo pred zásahmi mocenských zložiek, pretože ja si myslím, že čím väčšia bude sila a naše zjednotenie, tak tým menej môžu na nás takéto mocenské a silové metódy využívať. Ako ak by sa dnes mne niečo stalo, každému občanovi alebo každému človeku v tejto krajine bude jasné, že prečo k tomu došlo. Nie je priestor pre šírenie strachu, ako myslím si, že pred nami je veľká výzva pre každého jednotlivca, aby sa od toho strachu vyslobodil, vymanil, lebo iba slobodní jednotlivci a uvedomelí jednotlivci môžu tvoriť slobodný a uvedomelý národ. A to je možno trošku aj na zdôvodnenie toho, prečo som napríklad doteraz po trikolore nesiahla, pretože ja za o mnoho dôležitejšie považujem mať pravdu, slobodu a lásku v svojom srdci, zakorenenú v svojom srdci, ako ju mať formálne odprezentovanú, napríklad aj formou trikolóry. Je dobre samozrejme, ak sa to snúbi, ak tá sloboda je nielen v srdci, ale aj pripnutá trikolórou na kabáte, ale nerada by som bola, ak by naozaj sme mali formálne ľudí, ktorí si pripnutí trikolóru bez toho, aby túto slobodu predsťovali a pociťovali v svojom srdci. S týmto súhlasím. Pani Mezenská, ďakujem vám veľmi pekne. Náš čas vypršal. Takže petíciu si môžu ľudia, ja som tam dal síce, jediné, čo som našiel, bola tá stránka obyčajných ľudí, ale hovoríte, že je to na vašej facebookovej stránke. My ju budeme znova aktualizovať, lebo aj dnes, ako som spomenula, dopoludne sme a popoludní sme sedeli ako koordinačný výbor práve k otázkám, ako posilniť zber petičných hlasov, takže v takej zaktualizovanej forme si ju budú môcť ľudia nájsť, či už na tej stránke facebookovej skupiny, opakujem ešte raz, Helena Mezenská návrat hodnotám, alebo aj na stránke obyčajných ľudí. Prirodzene budem rada, ak tieto hárky a možnosť ich stiahnutia bude aj na slobodnom vysielači. Chcem veľmi pekne poprosiť všetkých občanov, aby sa v čo najširšej miere k tejto petičnej akcii prihlásili, lebo toto je ten spôsob, ako môžem ja ako poslankyňa pomôcť prekonať a vyriešiť ich nespokojnosť so súčasným systémom. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A ja ďakujem, zdravím všetkých poslucháčov a prajem dobrú noc. Ďakujeme, držíme palce. A dovidenia. Ďakujeme. A Maťo, keď počúvaš, stiahni tam od tých obyčajných ľudí alebo kde tú petíciu a zavieš to prosím ťa ku nám, ak sa ti dá. A my si dáme zatiaľ 5-6 minútovú prestávku a po nej sa vrátime s ďalšími hostiami.